Čus ľudia, a dneska preskúmame tento opuštený mlyn spoločne s mojím kamarátom. A ideme... To už aj pozdravil. Neviem prečo po anglicky. A je to tu vnútri úplne creepy. Ty kokos, tu máš kamarátov, Maxo. Nemám. Ak sa to tu prepadne, tak to bude. Nechceš to natočiť len ty, že by si mi to poslal? No však to natočím ja. Ale ideme dole. Á, Ferdo. Fakt? Ferdo. Dobre, ideme dole. Ideme tam? Tak poď. Očkaj. Baterku. Dobre, ideme. To je podkrovie. To je tmá úplná. Predstav si. Ale dobre, že máme tu... Baterku. Ahoj. Vyplň! Ty vole, ťa zdrháme. Nie, nechaj to, toč to, nevypol. Toto začíme to, nie. Hudia. Prečo to je? Akože fakt? To bol pes? Dobre. Ideme ďalej. Dobre ľudia. Dole pôjdeme až o chvíľku. Tiši, pozri sa tam. Daj to tam. Tu rastú rastliny. Tam je diera. Dobre. Poď sa pomni, že to máme spadne. Ale poď, rýchlo proste, rýchlo. Toto aj nemôže spadnúť. Nie, pozri sa na seba. Popraskané všetko ľudia. Poďme takto. Kde je to vždy pevné? Dobre. Tam je niečo napísané. Tam nič není. Dobre. Ľudia, opuštený starý mlyn. A toto bude viac dielov. Asi. Dobre, ideme dole. Musíme. Dobre, no pozri sa a ja idem zatiaľ fanúšikom to ukázať. Ferdo. Dobre. No? Počujem, že keby nás niekto chytí, povedz mi, že to bolo otvorené. No, dobre. Ľudia, tam čo si je? Očkajte. Dobre. No dobre. Kde ideme ešte pozrieť? Ľudia, keď musí tu byť 10 lajkov a ideme tam dole. Ale že všade ideme dole. Nie, dajme 20 lajkov. Ľudia, práve nás to skoro chytilo taký ujo a sa nás pýtal, lebo že by nám začasí spadlo. Akože je to pravda, ľudia. A no, za chvíľku sa vám ozveme. Takže ľudia, za 10 lajkov sa vám za 10 lajkov toto preskúmame všetko, no za 20 pôjdeme tam dole a za 10 pôjdeme hen tam čo je, takže my sa s vami lúčime a